môj mikroprojekt na Sokratovom inštitúte ide o otváraní sa barličky v komunite. A to je niečo, čo my sme veľmi nerobili. My sme sa báli o, nejak bližšie komunikovať so sídliskom. Tým, že nás na začiatku dvakrát vykradli a ničili nám záhradu a podobne, tak v určitom okamžiu sme sa zavreli. A bolo to skôr o tom, že a naozaj sme aj mali také uvažovanie v určitom okamihu, že či treba na plot dávať osnatý dôvod. My sme tu boli pre našich klientov, pre možno ich rodiny, ale nie pre sídlisko, lebo sme si hovorili, že my ako zariadenie sociálnych služieb my máme svojich klientov. Vodka. My sa veľmi intenzívne snažíme o to, aby sme sa z centra pre postihnutých zmenili na komunitné centrum pre všetkých ktoré tým, že my sme prispôsobení na, na ľudí so špeciálnymi potrebami, čiže vozíky, mentálne postihnutia a podobne, tak my nebudeme musieť riešiť, že, že tak ja chcem prískovať na film, ale uf, viete, že tam sú úzke schody a podobne. Pre nás, veď príďte, alebo viete, aha, vy ste, vy ste skupina, a, ale dvaja ste na vozíku. No dobre, tak príďte vystúpiť, či sa toto môže stierať úplne a to, to je to, čo sa, kam sa chceme dostať. Našou prvotnou, uh, prvotnou nejakou to, ako emóciou a to, čo na ženie je podporať uh, podpora ľudí s postihnutím, ale tam spolu so zodpovednosťou so so, so ide aj taká, aj taká obava. A tá do nejakej miery vie limitovať, aj, že Človek sa všetkoho tak trošku bojí. Otvoríme sa, ako to bude, ľudia tu prídu, budú sa im smiať, deti budú ukazovať prstom a nič z toho sa nestalo. A keď o tom hovoríme s ostatnými organizáciami, tak, tak hovoria, že tak chlobúk dole, a to ste sa nebali a podobne. Takže vidíme, že, že naozaj sa toho podarilo dosť a to, a to teší.